Výstava parfémov Essence bola pre mňa neskutočný zážitok a dostala som toho toľko, že sa s vami veľmi rada podelím. Na jednom mieste som si mohla ovoňať značky, ktoré som veľmi dlho chcela, napríklad Sarah Baker alebo značka Neido, ktorá robí cenovo dostupné veľmi zaujímavé parfémy. G-Scent, to sú nádherné parfémy, to bolo, že čo parfém, to nádhera. Sú to japonské parfémy, oni robia tú parfumériu trošku inak a mne sa to veľmi páči, keďže tie parfémy sú také jemnejšie. Skvelé parfémové novinky, ktoré nás čakajú tento rok, či už o značky Micallef, taký gin tonic na báze vody parfém, alebo Room 1015, Wasabi Club, to odporúčam, skvelá novinka podľa mňa pre pánov, ktorá je taká citrusovo, jemne až štiplavá, perlivá, veľmi zaujímavé. Mne sa páčila novinka od Elaka Mirhka, ktorú som si už aj objednala. Skvelé novinky bude mať aj Lorenzo Pazzalia, tú tropickú a gin tonic, názvy si už presne nepamätám. Ak by ste chceli ísť na výstavu, určite odporúčam sledovať Essence na Instagrame. Tento rok bola výstava posunutá z marca na jún kvôli olympiáde, ale v sobotu býva pre verejnosť výstava, takže určite to sledujte, aby vám to neuniklo. A keďže som dostala tak veľa vzoriek a darčekov a tašiek, takže túto plnú tašku vzoriek posúvam niekomu, pridávam aj parfém a stačí, keď ma budete sledovať a dáte dole nejaký komentár.